Čo sa má stať, to sa stane. Včera ma osral holub. Už to začína. Obraz, ty, Miley Cyrus. Všetci prienkári, hláste sa uveky. Túto profesiu som si ja vybral. Robota. Takže teším, že ty si išla do toho. A ja... Po prsenke akurát som dojde ten Kristol. Viem, že bude pekne, nebude pršať. Čo by sa mohlo stať, keby... Neuveriteľné sa stáva skutočnosťou, priatelia. My sa vidíme na YouTube. Before GTA 6. Začal vlogovať, bola pod tlakom. Oni tak dostala inšpiráciu. Ideme behať s projektom Optimal a dnes nás čaká obrovská vec, pretože dnes idem robiť warm-up na koncert Simi pred 30 000 ľuďmi. A ja som si hovorila, že toto je ideálna príležitosť na to zobrať vás so sebou. Poďte. 11:58, čas do dorazenia na štadión v Trnave, 2 hodiny 35 minút. Ja už neviem vlogovať a mám z toho totálnu halus, lebo ja som tak dlho nenatáčala nič na YouTube, že som normálne zabudla, že ako sa to úplne robí. Ale robí sa to tak, že rozprávate na kameru, kým vám to nebude prirodzené. A musíte sa dostať, to je to vlastné trápno. Idem sa osprchovať, mám pocit, že to nestíham. Idem pozerať Cinera, lebo to je to, čo idete robiť, keď sa ponáhľate. Dať si jednu časť seriálu, keď máte moderovať pred 30 000 ľuďmi. To bude v pohode. Teraz príde naozaj tá veľmi dôležitá vec a teda zaparkovať, čo môže byť naozaj veľmi komplikovaná úloha, pretože nie len to, že Sima tu má životný koncert dnes, v Trnave je aj jarmo, čo znamená, že manifestujem si celú cestu, že bude miesto. Aktuálny čas je 15 hodín 12 minút, máme pred sebou fitting, nie som namalovaná. Celú cestu počúvam Simu a som veľmi zvedavá na to, čo to bude. Ja si myslím, že ani sama nie som pripravená na to, čo dnes príde. A vidím, že je tu miliarda ľudí, miliarda. Fú, začínam panikáriť, dobre. A ja čakám na zázrak, že zaparkujem. Takto si hovorím, že nájdem miesto. 25 minút. Preto len sme zaparkovali. Ahojte, čaute. Fú, ty kokos. My už sme v útrobách štadiónu. Sima sa ide fotiť, ja sa idem fitovať. V pohode môžeš, nie je tu nič, čo by si nevidel. Môžeš, naozaj môžeš. Ja po prsenke akurát sem dojde ten Kristol. Akože nemyslím dĺžku. Ja si myslím, že super. Vy už tu bývate na štadióne, že? Áno, áno. Obidvaja. Už 3 dní. Už sa aj nebudete chcieť vrátiť preč. Ale už asi 3 mesiace iba toto riešime v podstate. Ešte vôbec sa ti niečo dá. Dobre. Tuto je šiaci stroj. Všetko pripravené. Baby klopkujú. No a my ideme na stage a ideme skúšať tiež. Máme potom nachystanú džunglu na stage. Džungla na stage? Wow. Super. Toto je hlavný vchod na stage. Wow. To si môžeme zobrať. Čo je to za otázka, či som oblečená? Čo sa ti zdá málo? Práve že veľa. Ja, že si čakala, že menej budem oblečená, hej? Toto je tvoja, môžeš spare. Keby niečo, tak ja patrky vymením. Toto ti vraciam, poď si omakať priestor. Ja budem tu. Som. Veka môžu behať kdekoľvek. Na tejto veľkej obrazovke je naše logo. Super. Teba vidno na tých bočných. Dobre. Tam tá kamera ťa berie. Tá. Áno, a tá. Bude to dobre. Zblázním sa asi z toľkých ľudí. Toto tu bude všetko za nami plné, viete si to predstaviť? Keď ti 30 000 ľudí spraví toto, vymýšľam si teraz, hej, že nejaké niečo s rukami, gesto jednoduché. Do píče, dávaj pozor. Ja dávam pozor, ale aj si skúšam kameru, vieš? Pozor, toto je... Ja začínam opäť YouTubeovú kariéru. Vidím, koľko ti to vydrží. A ideme hľadať najväčšieho fanúšika Simi. Áno. Máme prekvapenie, neviem čo. To vám ani teraz nepoviem. Stop, cut. Ako sa veľmi tešíš na svoj koncert? Ježiš, strašne teším. Ja som ti strašne chcela poďakovať. Ja sa strašne teším, že ty si išla do toho. A ja strašne dúfam, že to nebudeš ľutovať. Nebudem. Ja dúfam.
Lebo akože pred 30 000 ľuďmi som ešte ani 25. To je jedno, to sa zaokrúhli. Aj pre teba to je prvotinka? Áno, aj pre... Jaj, veľa ľudí ináč, proste vlastne všetci, čo sú tu. Tak pre všetkých to je akože je prvý taký veľký projekt. Skoro. Veľmi, idem si to užiť. Idem si to užiť a vieš, aj ty by si mohla. Ja si to idem tiež užiť. Ja som si povedala, že čo sa má stať, co sa stane. Včera ma osral holub, tak som držala cigu. Ostralo ma to a bola som, že... Ja viem, že díky moc za toto znamenie, ja viem, že bude pekne, nebude pršať, budeme, všetko nám vyjde, všetko sa stihne. Takto sa tu malujeme s babami tanečničkami. Dávam sa dokopy a absolútne neviem, jak to bude vyzerať vonku. Dobre, toto je final look. Máme. Jej! Málo stačí k Bekinej radosti. Áno, pekný make-up. Dobre, a 25 000 ľudí. Nič viacej. Tu sme. Čo sa tam deje? To je vlog? Áno, to je môj vlog. Môj vlog. Veľmi dobré. Dobrý deň. Prosím ťa, vieš mi pomôcť? Ahoj. V mojom prvom breaku chceme s ľuďmi nacvičiť niečo na pesničku Forever Young. OK. Babi už trénujú. Hey babe, sfúkni plameň a nepozeraj späť. Ruky v oblakoch a v noci wild day. A my chceme byť forever young. Tak teraz to musíš naučiť mňa. Simon. Simon. Vyzerala ste podľa mena? Že vraj, hej. Bože, nie, no tancuješ, aspoň nejako, poď, ne? Určite, jasné. Počkaj. Toto už akoby to začína. 7A. Toto ich naučíme. Yes. Dúfam, že si zapamätám dobre text, lebo keď to je takto bez zle. Dobre. Drž sa tam, ty si. Dobre. Už to začína. Všetci stresujú. Povedz ľuďom niečo. Robota. Robota. Toto je dnes moja robota. Strašne si pekná. Páčiš sa mi. Aj ty sa mne páči. Ja som chcel Bena pozdraviť a nemohol som, lebo som kameraman. Ja som iba povedal, že ahoj a išiel som, jak úplný cvok. Poďme za ním. Toto je Gajlo. Čaute. Producent, manažér, partner, Simin, čo si všetko. To stačí. Áno, ešte viacej. No a ja som hovorila, že niektorí ľudia, keď idú na takto veľké koncerty, takže si berú plienky so sebou, lebo že aby mohli byť v prednom rade, aby nikto nezobral proste tie miesta. A teda sme sa dohodli jak? A ja som povedal, že ja som strašne zvedavý na to, lebo to chcem vidieť. A sme sa dohodli, že keď sa taký nájde, že Beka takého nájde, tak mu dáme merch. Dáme mu merch, Simin. OK. Takže ja si myslím, a ja sa teším, ale neviem, či na to som rád. Všetci plienkári, hláste sa u Beky. Normálne tí ľudia utekajú, aby si chytili prvé miesta. Aha. Pozeraj. Beka, čakám, že tento tvoj vlog bude akože taký, že tvoj behind the fame. Posledné prípravy. Ty vieš všetko? Všetko. Vieš, a tešíš sa? To je nádherné. Čo by sa mohlo stať, keby... Môžeš? Fú. Začína stres. Otázka, oni nevedia, že kto bude ako host, hej? Nemám to povedať, že kto sa ešte na nich teší. Nevedia ľudia, že kto príde ako host. Je to tajné. Takže nemôžem to povedať. Asi úplne nie. Že by si chcela pokaziť všetky prekvapenia. Dobre, nebudem hovoriť žiadne backstageové stories. Fú. Tešíme sa. Keď budeš počuť open air, ideš hore. Idem na to. Fú, túto profesiu som si ja vybrala. Dobrovoľne. Si strašne zlatý. Dám si 8 na stojan.
aby sme si to mohli opäť ukázať, pretože to ide pekne, krásne do textu a vy tu už ostatní to viete, takže budeme aj spievať a budeme aj tancovať. Myšilku. A ešte raz. Poďme na to! Sebavedomie na maximum. Petka! Je to Laura! Poďme za ňou. Teraz! A najlepšie je, že si mal povedať. Wow. Ja sa zdravne teším. Brutálna atmosféra. Brutálne. Obraz, ty, Miley Cyrus. Je 23:14, sme dorazili domov a teda toto bola veľká vec. Ja som si to tak strašne užila, toto si dávam dole. Nechám si ju, neviem na čo, ale budem ju mať. Som si to vlastne teraz uvedomila, že si ma si mohla vybrať hocikoho na moderovanie warm-upu. Prišla ona s tým nápadom, aj s Gailou ma oslovili, ale na tom stage som sa cítila lepšie, jak kdekoľvek inde. To bol neuveriteľný pocit. Normálne, že ja som v živote nezažila lepší pocit, jak to, keď som proste s mikrofónom stála na tom obrovskom stage pred ľuďmi a mohla som proste robiť to, čo milujem. To je brutálne. Škoda, že neviem spievať. A škoda, že to nemôžem zažívať častejšie, ale neviem, či sa mi ešte niekedy zopakujem. Som za to, že extrémne vďačná a ja vám ďakujem, že ste dopozerali tento vlog. Ak ste ho dopozerali až sem, po 3 rokoch asi, opäť na YouTube a uvidím. Dúfam, že pri tom zase nejakú dobu zostanem. To je asi celé. Skúste si zapnúť upozornenia, neviem, čo sa už aj na konci hovorí. Dajte mi follow a ste super, ďakujem. A ja si tento outfit od Lukáša Krnáča budem musieť kúpiť, lebo extrémne sa mi to páči na mne. Čaute.